Dobrý deň, moje meno je Marcel Komara a pracujem ako terapeut. Pracujem ako terapeut a sprievodca ľudí na ceste za zdravším, šťastnejším, krajším a slobodnejším životom. Ako som sa dostal na svoju cestu? Tak sám som bol v jaskyni, v ktorej sa mi zdalo, že už je úplná tma a neexistuje žiadne svetielko na konci tunela a nedá sa stamade výjsť. Čo mi pomohlo výjsť vonku z toho, bolo pochopenie môjho problému a hľadanie riešení, ako sa z tejto situácie dostať. A v podstate túto svoju cestu ja aplikujem aj u svojich klientov. Pomáham im pochopiť, prečo sa dostali do situácie, do ktorej sa dostali a ako sa z toho dostať vonku. Je to častokrát jednoduchšie, ako sa zdá. Na konci to vyzerá ako zázrak, aj keď tá cesta nie je jednoduchá pre každého, to priznávam, ale výsledky stoja za to. Na konci je zdravie, sloboda a krásny život, ktorý častokrát ľudia už ani nedúfajú v to, že môžu dosiahnuť ešte takýto život. Tak ak aj vy sedíte teraz v nejakej temnej diere a zdá sa vám, že svetlo na konci tunela neexistuje a nesvieti, tak mám pre vás dobrú správu. Svetlo tam svieti a stačí sa rozhodnúť, že chcem vo svojom živote urobiť zmenu a som pre tú zmenu ochotný aj niečo spraviť. Tak teším sa na našu prípadnú spoluprácu.